Dovolte mi, aby som vás v mene Slovenskej volejbalovej federácie i v mojom mene srdečne privítal na slávnostnom gala večere, ktorý je venovaný storočnici slovenského volejbalu. Dnešný večer bude skutočne výnimočný, jedinečný a slávnostný. Okrem toho, že spoznáme najlepších volejbalistov a volejbalistky za rok 2018 a uvedieme nových členov do siene slávy slovenského volejbalu, dnes si pripomenieme 100 rokov od momentu, kedy sa na Slovensku narodil volejbal. Pekný večer vám všetkým, priatelia. Juniorom roka je Filip Mačuha. A juniorkou roka je Simona Jelinková. Rozhodcom roka 2018 sa stal Mokrý Juraj. Vedeckým vyzvolovým týmom roka 2018 sa stali Andrea Štrbová a Natália Lubovcová. A Ľuboš Nemec, Patrik Pokopec, to je mužský pár roka. Trenérom roka 2018 žien sa stal Michal Matušek. It's with great pleasure that I announce this name, and the coach is Andrei Kravary. Povedz nám, Vivi Štefán, kto je držiteľom ceny fanúšikov poprvýkrát? Takže poprvýkrát je to za ženy Romana Hudecová a za mužov Michal Masný. Takže ženským tímom roka 2018 sa stal Strabag Volleyball Club FTV Špúka Bratislava. Mužským tímom roka 2018 sa stala VK Prievidza. Gratulujeme. Volejbalistkou roka 2018 sa stala Nikola Radosová. Volejbalistom roka 2018 sa stal Kovul.